Jo, dneska tu máme ďalší krásny deň. A ideme do botanickej záhrady. Takej brutálne veľkej. Takže dneska to bude zase nejaké pekné video s nejakými peknými vecami. Takže máte sa na čo tešiť. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being. Tak už sme tu, aj tá cesta bola pekná. A pozrite sa, tam je slovenská vlajka. Šokantné. Ja neviem, čo tento taxikár po nás chce zase. Krista. No, toto nás dneska čaká. Poď, no. Môže sa nájsť hlavne. Tak ale musíme ísť, no. No čo si to my dneska dáme? Kačku s rýžou? Kačičku. Balín si dal praženicu s rýžou. Som zvedavý, povedal, že toto je spicy. Si banány. Celé si zobral za 50, hej. to stačí. Hej? Jasné, že hej, čo budeme míňať. A to máme nejaké ošúpať. Jasné, ešte aj prežut to máš. Prosím ťa. No odtrhni a daj mu to. Ale po jednom to dávaj. Pozor, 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 pozor. No Ďuri, choď k nemu. Počkaj, Juri, dávaj. Daj, že mu dáš všetko. Aj druhému daj. Tam sú chudáci. Aké to je krásne. Spravil si veľa fotiek. Hej. Poď. Ha? Pohľadkaj ho. Poď sem, Ďuri, bližšie, bližšie, Ďuri. Ďuri, sem pozeraj do piči. Dobre. Neukradol. Dobrá fotka. Mne to ukradol. No. Aj auta tu majú. Všetko tu je. To nevidel na živo. Čo? Nemyslíš vážne? Monster trucky, Hammere. Či čo to je? Hej, je to Hammer. Ďalší. Čo? Fordíky. Dodge Ram. No. Nejaký oni. Rýchly. Lotusy. No chlapci, poďme si to tu nejak pozrieť trošku. No. Je to toho dosť. Podľa nejakým toto všetko prejdeme, tak aj večer bude. Dneska sa tu fakt nachodíme. Aktuálne mám 1043 krokov. Tak som zvedavý, koľko bude potom, keď skončíme. Dinosaury. Aktuálne sme v nejakom takom, akože v takej záhrade, ktorá bola otvorená v roku 1980 a je tu všetko možné od nejakých dinosaurov, neviem, nejakých 20 000 druhov rastlín či koľko. Dokonca aj auta sú tu, ktoré ste mohli vidieť predtým. A no, je tu toho dosť, sú tu slony a všelijaké také hlúposti. Takže je to toho akože fakt, že dosť. Dokonca je to aj vyvýšené. No keby som mal natočiť asi všetko, tak to video by malo asi 2 dní. No. Bude to výhľad, nebude to výhľad? Originál, živé dinosaury. Ešte. 10
Si brďo. Taký strom. To si rozbie hlavu prvý Balint. No? Jožiš, ten nám kávu. Huskyho tam má. Huskyho. Jak sa to vyslovuje? Huskyho. Huskyho? Huskyho. Huskyho. Husky. Brutálne, toto je veľké, pozrite sa na to. Pozrite sa na to, kokos, toto my budeme fakt dlho asi. Veľmi dlho. Kým toto celé prejdeme. Brutálne. Krásne. Tie výhľady sú pekné, ty kokos. Fakt pekné. A všade, kam sa človek pozrie, tak to je fakt, že krásne. Fotogenické miesto, no. Tam má plutvy. Ale Či to je? vo vode žil. Pozri, aké má zubiska. Vyzerá jak nejaká lochneska. No dobre, poďme, káva volá. Kaktusy. Že by vedeli aj lietať títo tu. Majú také krídelka. Dá sa. Odfoď sa vo vajíčku. Ďuri vo vajci. Daj telefón. Ďuri vo vajci. Dinosaur. Dinosaur. Baobab. Jo. Baobab. Z Jamajky. Koľko ich tu je? Ale pekné sú ináč. A dosť ich tu je, ty kokos, no. Ale ich tu mŕte veľa. To má asi lepšie podmienky. Cože? To sú spravené z kochlikov. Tyjo. To rozpadne. Trošku je teplo. Už ide. Ešte vo výstavbe. Koľko kvetov je dole. No nejaké sošky, no. Hej no. Jaké základy pre sošky, že? Hej. Halus. Stále na tom robia, ale že stále. Tak jak na tom chráme drevenom. Všade samý žralok. Tam už sú väčšie. Ďalej. Pozri sa na ten výhľad tu. Samé žraloky. Je tu veľa šárkov. Opa. Čo to znamenáš? Kokos, kúkaj, aké výhľady tu sú. No na zdravie. Goblin shark. Som Maký. videl v telke. Divočina. Aha. Sestrička. Sestrička žralok. Ja odpadnem. Vašo. Antilopky boli. Áno, aj antilopky. Antilopky. On antilopka. Dobre, došli sme do piče. Ti vyvestia. Stratilo.
Na, tu sú vinníci. Ahoj! Pandička. Europasaurus. Ono je vymyslené, ja nie som to. Mastodonsaurus. Saurus, čo ti jebe? Jako? Ešte raz? Maďarosaurus. Odpadol som. Počkaj. Brutálne toto je. Vidíte si, aké obrovský krk má. Obrovské ono. Vyzerá to tak, že možno asi aj to riešili ako životné veľkosti. Takže oni boli asi také obrovské. Dosť. Stačilo. Ideme domov, stačilo. Aha, obrovské. Fakt. Ja to makačka chodí v tomto teple, ty kokos. Už mám 5000 krokov odchodených. A je to celkom akože hic. Teplo. Nevadí, aspoň to vychudneme. Všetko, čo tu chálujeme. Red Deer, hej? Stonehenge. A kde? Pred nami po ľavej Ideme si pozrieť Stonehenge. Originálny. Originál Stonehenge, tajský. A stromeček, pozri sa. Obstrihaný. Medveď. Náš slovenský. Originál. Stonehenge. Myslíte, že sú to akože originál kamene? Chyť to. Či to je kameň? Ďaleko to je. Kto to tu? Vidí to jednou rukou, poď. To asi nebude kameň. Je to kameň, chyť to. To je kameň. Je, môžeme ísť preč. Jako? Prečo tam je hore 2543 a to je... Oni majú asi tak to je ich rok, no. Oni majú asi posunutý rok. Zaujímavé. No. Asi nie. A pozrite sa. Čo? Ja neviem, drievko. A tu sú nejakí budhovia Sa jazdí. na elektrobajku. A taký veľký. Odfoď o prílamách, prosím. A pri ktorý? Čo sú to, alpaky? Ešte tam. Je tam? Chyť ju za uši. Rýchlo hore. Kec Café, Car Museum 2, hurá, šli sme to konečne. Hurá. Rasteka, múzeum Rasteka. A možno tu je ešte Konečne sme to našli a je tu aj mačace kafe. Kde sú mačky? Je to originálne podľa teba? Možno, hej. A možno nejaká replika. A to je špedzetku, to je originál. Ale tak môže byť aj replika a mať aj špedetku. A všetky majú rovnaké špedetky. Tam možno si to... Z Ameriky. Ale prečo by Louis boli Vuitton, fejky? toto Je to musím fejky. odfotiť kamošovi. Don't touch. Kto vie, či to je originál? Myslíš? Sú aj repliky, existujú. Robia sa úplne bežné repliky. Ale prečo by tu... Akože... Porsche.
Vidíš, že baterky sa im nabíjajú normálne, že niekto to možno vyťahuje. Toto vyzerá brutálne. Niekde som čítal, alebo som počul, že chodia sa na nich aj voziť, vieš, že raz za čas ich proste prebehnú. Nejaké turboty. No. Môžeš ísť aj do vody s týmto. Subaru. BRZ. Taký Mercedes. V tom zvláštnom polepe. Sranda. Ale Mitsubishi Lancer, kamož má takéto isté. A ešte aj akože polepené v rally štýle. Čo nám dať, nech sa na nich povozíme. Na tomto môže byť sranda, kamoško. Sa povoziť po nejakých oných. Niekde v Kotári vonku. Pozri sa. Smart. Čo piči. S prívesom. Pozri, aké má kolesa. Nedostaneš defekt. No. Na týchto trojkolkách. A to má brutálnu farbu. A to vieš, ak sedíš v zákrute, nestačí vzadu jedno koleso. Veľa ich to je, ty głos. To je čo? Radikál. Radikál, sportcar. A všetky majú ešpezetky také, že 1.1.1, 5.5.5. No. No toto má jaký výfuk. No lebo tieto, na týchto nedostaneš ani defekt. A teoreticky oni sa tak akože... No toto ne, ale mali by byť aj tak, že sa vedia oni stlačiť, vieš? Čakaj, to je také. To sa mi ľúbiť, kúkos. Zozadu to vyzerá jak Mazda, ne? Alebo tak... Mazda 3. No, také niečo, alebo ja neviem čo to je. Ale dove, čo to je? Ďuri, ty si tu neodložil bicykel? To by som skúsil, ne? Jaká autička. Bagrik. Aké krídlo má ty kokos. Subaru. Porque... Originál. Tento čo? Nič? Originál, zlé. Pozri, Ferrari. Protobike. Zo zlata. Mercedes AMGčka je 63. To je auto. Brutál. No. To sú auta. To sú mačky. Tam je dole mačka. Tam je dole mačka. Tam už ide. Pozri sa, čo má na krku tá mačka. Poď, Juri, ideme si urobiť fotku. Už nechceš? Pozri, už sú najedení. Dáme si kokos, všetci si dáme kokos. Tešíte sa na kokos, vy kokosy? Áno. Dobre kokosy. To bol pápičovina. Nemal si ešte kokos? Ale taký odnád zlý. No, tak to bude asi lepšie. Thank you. Pozri sa, jak to budem mačetovať. Ostrieklo ma to. Do toho jedla. Ďuri, čo robíš? Rýchlo, kúpuj kokos. Už mi to ostriekalo. Koho teče?
Čo píše, že ja mám deravé. Šivetia vderajú. V pohode. Dobre to je. Dá sa to vypiť. Ja neviem, mne tie kokosy, čo ja vím. Tak. Nevadí, je to zdravé údajne. Čo, Ďuri? Niečo mi to strašne pripomína. Kokos, nie? Zatupnuté ponožky. Kokos, nie? Nie. Nechutí to ako kokos. Ale dobre je to také... Sa iba pije, či aj je? A je, dužina Teraz sa sa dá budeme zjesť. zjesť. Ne, to nie. Ale ona sa ťa preto pýtala, lebo ti mohla dať aj také, že čo by si potom pochaloval. Čo? Tú dužinu. Tak ja chcem to zjesť. Pozeraj tam. Jak chutí Také kokos? obrovské biele. Dobrý je. Nie sme na túto chuť zvyknutí, vieš, lebo však u nás sú sušené. Už to vypijeme. Taký zdravý budeme. Paráda. Sloníky. Koľko ich tu je? Tento je aký obrovský. Ten Michaely. Obrazovka v tvare gule. No, máme potom. Už sme to tu všetko prezreli, ideme na dom. Takýmto by som sa chcel odviesť. Ty koko, jakou alkoholnou kravou sa budeme viesť? Bomba. Čo? No to zobrala cez telefón A není a tu. nie je v aute. A odfode je auto. Na odchode je auto, že we are waiting for you. Kokos. A kým pôjdeme asi takúku, lebo nevieme si objednať taxi, ty kokos. Na mape ukazuje typka a typek nikde. Pozor. A už nám takto asi 5 zrušili jazdu. Pritom sme dokonca aj našli auto toho dotyčného. A zrušil nám jazdu proste. V aute ani nesedel, neviem, netuším, kde bol. A ak sme mu odfotili, že stojíme pri aute, tak zrušil jazdu. Ja to nechápem tomu, fakt. Aký bordel tu majú, ty. Vystrihané pávy. Týjo, pávy. Tu sa môžeme odfotiť pri slonoch a pri veľkom dinosaurovi s malými ručičkami. Chodili sme so živými slonmi, takže... Jaký oni, brutálne, obrovský. To je ako basic? Hej, To na obie sa má takto trémia, nie? no. Hello. Aj, až tak. Obrovské. A má to aj sedačky vzadu. 17, no. Už sme konečne v taxíku po Brutálne. 2 dňoch. Paráda. Patája. So západom slnka. Takýmto sme sa odviezli. Takýmto sa odvezeme zajtra na pláž. Povedz, hodnoť výlet dnešný. Dnešný výlet bol veľmi krásny, vyšlo nám aj počasie. Ale jedine čo som čakal, že tam budú, vieš, takí tí robotickí tí dinosaury. Ja, že sa Že budú nie iba hýbať, no sochy, jasné, hej, lebo nepozeral som si to, ale ináč fakt 10 z 10. Mali bol zvuky. Fakt pekný zážitok, Mali hej, zvuky mali. Bolo to A pekné. dosť pekné to bolo a ty kokos celé to postavať akože Veľké, obrovské to bolo. to zaujímavé, že Balín! kokos a to Poď sem. zalievať, Starať sa o to. no starať sa o to, zalievať to, však 500 000 robotníkov tam behalo, všetci naobliekaní v tých mondúroch, aby ich sa nespálili. Kde Dobre si? to Povedz, ak sa ti dneska ľúbilo. More má... Pri západe slnka. Teraz. Tak už nebude potom. Čo chlapci, ideme sa nachalovať? Na fajnový nočný market? A čo Balín, aký bol dnešný výlet?
Nechceme teraz. Prečo hovoriť. nechceš o tom hovoriť? Ne, na Unavený piču, sme. že? Nelúbilo sa ti Nie, to. vôbec. Dobre. Teplo bolo, veľa Tak sme už. chodili, málo sme jedli. Aspoň si vychodil. To, čo si všetko pojedol už. Tak aspoň nám sa Dneska si vieš, čo dáme? Čo? Pizzu. Pepperoni. Maďar v Tajsku pizzu si dá na markete. OK. Pepperoni pizza. Dneska krásnych 10 500 krokov a to sme ešte neskončili. Takže sa ešte uvidí, koľko Nemáme bude. viac. No, on má viac. Bo on maratón behal dneska. Dali som si pečenú rybu. Čo tento Ford? Brutálne. Štýl, kúpiš si pick-up a znížiš ho na zem. Extrém. Západy. Je to tu pekné. Fakt. Tak sme zase tu. Kde sa vidíme? Tu niekde v strede. Dobre. Potom volajme. Ahoj. Poď. Poď sa o ňom, nech sa nestratíš. Ja som tu už jak doma. Zase sme došli sem. Chcem si povedať džusík nejaký. A tu si ideme vybrať nejaké fajnové jedlo, lebo to tu je fakt, že brutálne. Potom si ukážeme, že čo sme si vlastne vybrali. A sem sa ideme na chalát, to je brutálne dobré. To nám aj včera, že brutálne chutilo, tak si to dáme znova. Dneska sme si nakúpili aj sladké, aj rezance, aj všetko možné. Musíme nájsť báli. Ja som si dal zase to, čo včera. Tu ešte nejaké sladké rolky. To čo včera len s garnelou. A to ja neviem, čo si mal povedať. Na pizza. Za pepperoni. Na tie kiwi rolky juice. som Kiwi zvedavý. juice. Ja tie rolky som extrémne A ja. To bude niečo sladučké, dobrúčke. Ruky si chcem ešte umyť. No máme potom, akože ja som najedený, že brutálne, maximálne spokojný. Juri, ty čo? 11:10. A tie rolky vyskúšajte, keď sa náhodou prídete, oplatí sa. Brutálne ste sa najedli. Balín, čo to Palacíky boli pekné. Pekné. Pekné palacinky. Dobre. Pizza čo? Dobrá bol. Pizza dobrá. Aj tie malé, neviem čo sú to. Cesto bolo aké? Tie malé to sú, nenosíš ukázať. Ja som najedený strašne a najedli sme sa asi... Kiwi juice je chutný. Ten bol tiež... Najedli sme sa asi za 5 €. Koľko jedla ty? Prežrali sme sa Ja za 5 7 €. Prežrali sme sa ale. Brutál. Sem budeme chodiť asi každý večer, prisahám. Dvakrát. Aha, dvakrát každý večer. Tak toto jak brutálne vyzerá. A úplne To hore modré? tam, také brutálne to Aha. môže byť. A to modré, čo tu svieti v strede, tak to každý má vlastný bazén, ty kokos. To je brutál. Sú pár izieb, ktoré majú vlastný bazén. Mega. No tak na dnes to ukončujeme. Dneska to bol akože celkom náročný, pekný deň. 14 500 krokov by som mali. A ideme oddychovať. Ja mám 18 900. 18 900. Ja neviem, kde ten chlapec chodil. No ale ideme si oddychnúť a uvidíme, čo bude. No, tomu ver. A uvidíme, čo bude potom. Jaké budú iné dni. Takže ideme sa prekvapiť. Tak zatiaľ sa majte. Čaute.